Takže my si myslíme, že tento anglický týždeň s anglickými lektormi bol veľmi skvelý, bol aj veľmi prospešný, keďže sa najlepšie angličtinu naučíme, keď počujeme ten reálny anglický prízvuk a chceli by sme poďakovať našej škole, že nám dala takúto príležitosť, bolo to veľmi prospešné. Určite je super na tom, že si môžeme precvičiť naživo, že aké to je, keď sme v inom štáte a nikto nám nerozumie. Vylepší sa nám pri tom akcent po anglicky a je to skvelá príležitosť. Taktiež dá to veľa do života, to tiež musím konštatovať. Lektori boli veľmi skvelí, robili s nami skvelé aktivity a za to by sme im chceli veľmi pekne poďakovať. A tým to je ešte najlepšie, že tie aktivity sme sa neučili, ale bolo to viac menej formou hier.